My name is Leah Braff. I'm from Canada, Toronto, and I'm 8 years old and I'm here to tell a story. Ja som tu povedať rozprávku o Ježi, babe a Berníková halúbka. Tak začnem. Kde bola Janko a Marienka, sestra a brat a oni išli do lesa nazbierať smaliny a jahody. Potom sa zablúdili, bol noc, tma, nič nevideli. Tak potom Marienka povedala, Janko, vyliez na ten strom, že uvidíš svetielko, tam bude náš domček. Tak on vyliezol, hľadal, potom povedal, Marienka, tam je svetielko, tam bude náš domček. Tak on išiel dole a bežali, a to nebol ich domček, to bol Berníková chalúbka. Tak boli hladní a odlámali tie perníky a zjedli. Tak tá Ježi baba, čo bola vnútri, to počula, išla vonku a povedala, to odláma moji perníky. A Janko povedal, to sme my, Janko a Marienka, my sme zablúdili a sme našli tu aj dom, tak sme odlámali a zjedli. Tak dobre povedala tá Ježi baba. Tak zobral Janko a Marienka a išli donútra. Tak ona povedala, aby Marienka všetko upratovala, rady, umývala. Ona zaviela Janko do chlietku a povedala, a vždycky kemila Janko, aby bol tučný a potom môže ju zjesť. A potom povedala, Janko, vystrič pest. Tak on, nie pest, on našiel varechu a dal tam. Ešte si chudý, povedala tá Ježi baba. Tak ešte krmila. A potom zase to isté. Janko, vystrič pest, zase namiesto pest, on dal varechu. Ešte si chudý, povedala tá Ježi baba. Tak potom tá Ježi baba začne byť nahnevaná a potom aj keď si chudý, myslela tá Ježi baba. Tak otvorili tá chliebku a povedal, Janko, sadí na túto lopatu, ja na teba odvezem na to. Ale neviem ako, povedal Janko, ale klamal, vie. Takto tí chlúpi, povedala tá Ježi baba a sadla a potom šúp do pece. Horilo to a kričala, ja budem dobrá, ale klamala. Tak potom bolo ráno, našli cestu a potom oni išli domov a mama bola rada vidieť Janku a Marienku a na ten domeček je zvonec a rozprávky je konec.